Čauky, moje meno je Megazilla Power a som tu dneska s Piggy Vlogsom. Pozdrav. Dobrý. A dneska sme si aj pre vás pripravili také menšie informačné video o našom seriáli Hotel Vianoce 2 Prízrak z minulosti. Budem vám vlastne hovoriť o prvej časti, ktorú režírujem ja, druhú on, ale najprv si rozoberieme tú prvú časť. Tá prvá časť bude vlastne o tom, že ak príde on, jeho syn, môj syn, ak príde o 5 rokov naspäť, aby zistil, že čo sa stalo, čiže čo sa tam také stalo, že prečo ten hotel je zrušený, zistí, že ten hotel bol zrušený kvôli tomu, že tam robí sa nejaké experimenty a tak ďalej. A vlastne také to bude, že on bude vlastne hľadať mňa a jemu vlastne tým skrz bude vlastne hovoriť, že kde som a prečo som vlastne zmizol. Čiže jak to mám tak ešte tak povedať, asi tak viac rozumiteľnejšie. Čiže toto bude akože o mne a o ňom. Teraz nám niečo povie on o svojej postavi, že aký. A teraz nám povie niečo on o sebe, aký mám ja, jeho vzťah. On je môj otec. A ja ho... To je taký menší autík. Áno, presne tak. A inak, keď ste to odobrali jeho kanál, budeme mať v popisku videa. Ak sa na naše videjko ľúbilo, hoďte mi like, odber a jemu a hlavne pozitívny koment. A majte sa. Čauky.